No nič, každopádne som rád, že si prijal dneské pozvanie, Ivan. Je to už vlastne rok aj pol, čo sme sa vrátili zo Zimbabwe. Napísal som si kontakty na 3 nemocnice, kam by som chcel byť dovezený v prípade, že by sa niečo stalo. Z toho jedno bola pôrodnica, ale aj tak lepšie ako tie ostatné. Ten adrenalín tam bol. No áno, oni boli od nás 20-30 metrov, mekali tam, búkali tam a... Nikdy som nevidel takú radosť, keď niekto strčil prst do hovna. Čakal som, že to bude starý. No samozrejme, vidíme na čistinku a ten Buffalo bol spadnutý pred tým turistickým kempom. Keď si takými smutnými očami pozeral, keď tá poranená zebra vlastne odbehla na druhú stranu Národného parku a ty si mi dal vtedy otázku, Roman, a čo teraz? Teraz už nič. Teraz už nič.